nafukovacie tanky, delá, vozidlá či lietadlá. Dravené skelety potiahnuté plátnom, na ktorom je verne nakreslená presne tá technika, ktorú má z dialky či z prieskomného letu zobrazovať. Falošné vysielania, vymyslené správy, ale aj zvukové kulisy. Jednoducho snaha presvedčiť nepriateľa, že máte viac techniky či vojakov, alebo to, že plánujete úplne iný útok ako v skutočnosti. Možno ste zachytili, že česká firma vyrába pre Ukrajinu nafukovacie tanky či Himarsy, ktoré stoja samozrejme len zlomok ceny skutočných, no vyzerajú veľmi dôveryhodne. A tak na ich zničenie, alebo na zničenie takýchto falošných figurín, ich nepriateľ používa drahé rakety. Mohlo by sa zdať, že je to v boji nejaká novinka, ale nie je to tak. O takýchto atrapách, alebo celkovo aj o tzv. Ghost Army, čiže armáde duchov, ktorú v druhej svetovej vojne používali Američania, respektíve spojenci, sa dnes budeme rozprávať s historikom z historického ústavu SAV a dokumentačného strediska holokaustu Martinom Pošom. Moje meno je Veronika Homolová Totová, som editorkou Joj History a toto je 24 podcast. Martin, vítaj opäť u nás. Ďakujem, ahoj, ďakujem za pozvanie. Začneme teda tým, čo to vlastne tá Ghost Army, armáda duchov bola. Bola to jednotka, ktorá bola vytvorená, si to veľmi pekne zhrnula už v úvode, s cieľom jednak oklamať Oberkommando des Wehrmacht, teda nemecké hlavné velenie, s tým, že sú, sú tam ako keby dva, dva, dva ciele tejto jednotky a jednak je to chrániť živú silu svojich vojakov, teda aby, ale aj techniku, aby vlastne v prípade nejakého dielostreleckého útoku sa strieľalo na územie, kde sa v skutočnosti jednotky nenachádzajú. A zároveň presvedčiť nacistické Nemecko a teda jeho generálny štáb o tom, kade pôjde podľa Nemcov invázia a kde v skutočnosti pôjde. Aby sme si to vedeli predstaviť, to sú krásne scény, možno to aj posluchači alebo teda sledovatelia videli, kedy muži dvíhajú na svojich ramenách 6, 7, 8 mužov jeden tank. Išlo čas tam na fokovacie šermeny. A cieľom je teda vytvoriť zdanie tej jednotky a tá samotná jednotka tvorila, bolo, bola pomerne malá, išlo odhadom okolo 100 dôstojníkov a okolo tisícky bežných vojakov. Boli tam aj dobrovoľníci, boli tam ľudia, ktorí spadali pod mobilizáciu, teda pod odvod. Bola to pomerne zaujímavá jednotka, ktorá bola tvorená často umelcami. Mm -hmm. Práve tam bola ich kreativite bolo... Mali voľné pole. Ma, mali voľné pole, ako už naozaj im bolo umožnené sa realizovať a akýkoľvek nápad bol vítaný. Išlo totiž o to, že tam nejde len o tie náfukovacie tanky. Ty musíš aj toho vlastne svojho protivníka presvedčiť o tom, že to, čo vidie, je naozaj tvoja zbraň, lebo tá nafukovačka sama o sebe nestačila, lebo samozrejme aj Wehrmacht a jeho dôstojníci majú nejaké skúsenosti a tam sa naozaj hrali s úplnými detailami. Napríklad máš niekde umiestnený nafukovací tank, delostreľstvo, ale zároveň tam boli umiestnené aj výsusné znaky jednotiek, ktoré sa pravdepodobne v tomto priestore mali nacházať. Napríklad môžeme sa rozprávať o tom, že miesli znak petonových jednotiek. Lebo generál Peton bol dostatočne známa postava, aby sa uvažoval nad tým, že áno, ten generál tohto typu je vysoko pravdepodobné, že bude jeden z invázných generálov. Teda z generálov, ktorý naozaj bude riadiť jednotky pri invázii. Uh -huh. uh, takže uvažovalo sa aj nad týmto smerom. Druhá vec je aj to, že samozrejme, keby boli len tak tanky pohodené, ak to tak môžem veľmi zjednodušene nazvať, a neboli by nejak kryté, tak by to bolo veľké podozrenie, že teda že prečo spojenci nejak nezakrývajú svoju techniku. Takže oni v skutočnosti mali atrapy, ktoré ešte vlastne kamuflovali. Používali kamuflačné, kamuflažné siete. Ale nás To Ako by to bolo niečo, čo naozaj stojí áno, za to vlastne, Áno, je tam naozaj tá snaha, že ide o drahú techniku, ktorá jednak stojí materiál a hlavne stojí čas. A aj tá preprava napríklad mm -hmm. do Spojených štátov, akože niečo trvala. A teda cieľom bolo spraviť tú kamufláž tak dokonale nedokonalú, že presvedčia nemecké velenie o tom, že tá jednotka sa tam naozaj nachádza. Čo bolo cieľom? Bolo presvedčenie nemec, nacisticko-nemecka, že útok nebude smerovať na Normandiu. Uhum. Takže vlastne taká tá najväčšia akcia, ktorej sa zúčastnili, respektíve na ktorú sa pripravovali alebo, alebo um, pre ktorú robili tieto, tieto rôzne veci je teda D-Day vylodenie v Normandii? Áno, oni prišli vlastne v maji, ide o americkú jednotku, takže prišli do Spojeného kráľovstva v maji 1944 s tým, že vlastne e, potom sa ešte môžeme rozprávať o operácii Fortitude, uhum. lebo táto armáda duchov je vlastne súčasť nejakého väčšieho plánu by som povedal. A zúčastnia sa teda operácii v Normandii s tým, že napríklad simulujú... Oni súčasne sa potom aj ďalších operácií, napríklad pri prechode cez Rín, ale v tom prvom období takým ich hlavnou aktivitou je napríklad simulovanie miesta, kde sa nachádzajú tie, ten prístav Mulberry. Teda ten prístav, ktorý bol pritiahnutý zo Spojeného kráľovstva a vlastne bol vybudovaný ako keby vo Veľkej Británii, lebo norm, vlastne výlodne v Normandii funguje vďaka tomu, že sú pritiahnuté umelé prístavy. To je vlastne jeden z ďalších fascinujúcich aspektov otvorenia druhého frontu, že na, namiesto toho, aby sa vlastne útočilo na pomerne dobre opevnené prístavy v tzv. Atlantickom vále, teda vlastne to je opevnenie, ktoré vybudovalo nacistické Nemecko pre obranu pred prípadnou spojeneckou inváziou, tak sú pritiahnuté prístavy vzhľadom na ich naozaj veľký strategický význam, tak práve Ghost Army je nasadená, aby simulovala, kde sa vlastne nachádza, nazviem to tak dobovo, súča, sú jazykom súčasnosť, taký fejkový prístav. Ale to funguje, je to naozaj veľmi zaujímavé, hlavne keď si vezmeme dobové možnosti, lebo dnes samozrejme máme rôzne, každý máme vovačku telefóny, ktoré vedia simulovať rôzne zvuky cez nejaké aplikácie. Tá doba bola pomerne vtedy technologicky jednoduchšia ale simulovali to jednak tými nafukovacími nafukovacou technikou ako som spomínal, ale aj napríklad ešte to neboli ani magnetofónové pásky, ano. to bol taký predchodca, uh -huh. na ktoré boli nahraté vlastne zvuky, skutočné reálne zvuky vojenskej techniky, či už obrnených pásov alebo škrípania železa, uh -huh. ako bežný zvuk, keď sa armáda presúva, ale zároveň napríklad zvuky bojov. A to sa po, mali na, prednahrate, naozaj tá kreativita mnohých vlastne z týchto vojakov, ktorí boli v tejto jednotke, boli, potom neskôr pôsobili po, v kultúrnom a zábavnom priemysle, lebo patrilo to, k, jednak tu chytili skúsenosti a jednak naozaj boli s umele, tým umeleckým pozadím. A teda cez také... Som nazval, obrovské zosilovače, vlastne dokázali vysielať zvuky, ktoré je cez 20 kilometrov vedeli vlastne dosiahnuť zvuk nejakých 20-24 kilometrov, a vďaka tomu, že samozrejme Nemecko malo v tom priestore a nejakých správodajcov, dostali sa tie informácie, že tu sa táto jednotka nach nie je nie zrovna táto jednotka, ale ano. istá vojenská jednotka sa tu nachádza, lebo bolo počuť zvuky, bolo počuť presun. Ako ideálny napríklad scenár bol napríklad nejaký nočný presun lebo tedy sa naozaj dalo veľmi dobre simulovať tieto zvuky vojenského, vojenských transportov. Uh -huh. A tie informácie respektíve celkovo v podstate táto činnosť tej jednotky bola dlho aj po vojne ešte utajovaná, respektíve neboli zverejnené tie archívy. Nejaké prvé informácie sa objavili v 70. rokoch potom v 95. -tom, 96. -tom sa tým začal napríklad zaoberať aj Smithsonian Institute v, v Amerike, ale stále mám pocit, že je tých informácií relatívne dosť málo, respektíve. Ľudí prekvapí, že počas druhej svetovej vojny sa používali nafukovacie tanky a nafukovacie dela a nafukovacie auta. Áno, ono ten článok Smithsonian, myslím, že už je z 80. rokov, že vlastne tam je ten prehom, ale čo je zaujímavé, že tie 90. roky si pomenula veľmi dobre, lebo článok ti vyjde v 80. V 80 rokoch, ale otajnenie dokumentov je myslím v polovici 90. rokov, ak sa nemýlim v roku 96, boli otajnenie dokumenty a myslím, že minulý rok alebo predminulý rok prezident Joe Biden udelil príslušníkom tejto jednotky, ak sa nemýlim, zlatú medailu Kongresu za ich činnosť počas druhej svetovej vojny. Áno, je to veľmi zaujímavé, že tie dokumenty boli utajené. Na druhej strane zase, keď si vezmeme reáliu toho povojnového sveta a vývoja studenej vojny, tak ist, značná časť dokumentov bola naozaj utajovaná spojená so spravodajským svetom do tých 90. rokov, do toho prvého decenia 21. storočia. My sme sa minulý rozprávali napríklad o Jozefovi Gabčíkovi a dokumentoch. Dokumenty Jezovi sú otaňované okolo roku 2004-2006, takže je to pomerne tiež nedávna minulosť. A keďže aj táto aktivita používa. lebo ono to znie, by, ja tak poviem, že ako z hračkárskeho sveta, že natukovacie ano. tanky. Ale že to išlo o výsledok veľmi dôležitej spravodajskej hry. A preto aj tie ďalšie veci, ktoré sú na túto operáciu nabalené, si dovolím povedať, boli predmetom utajenia. Lebo to, že my vlastne vieme o nejakej ghost army, zároveň je prepojené na dlhotrvajúcu činnosť britskej MI5, čo sa týka Spojeného kráľovstva, lebo ako, ako poslucháči pravdepodobne vedia, tak samozrejme tie americké jednotky neprichádzali do Normandie priamo zo Spojených štátov amerických, ale museli prísť do Veľkej Británie. A práve MI5 sa podarilo, MI5 je to tzv. double cross system. A je to systém, teda, kedy sa Britom podarilo odchytiť značnú časť nemeckých agentov na spojenom, v Spojenom kráľovstve, ktorí boli nasedení do Spojeného kráľovstva. A časť z nich internovali a časť z nich sa im podarilo presvedčiť na to, aby sa stali dvojitými agentami. A aj toto bola súčasť strategického plánovania operácie v Normandii, teda operácia Overlord, kde cieľom týchto viacerých operácií, lebo tam máme viacero názvov operácií, ktoré majú rôzny cieľ, ale ako na konci dňa ich cieľom je presvedčiť, vlastne je to operácia ako keby cieľom presvedčiť nemecké velenie o tom, že pomýliť nemecké velenie, aby dizlokovalo strategické notky na zlé miesta. Aj A Aj sa tý... to vlastne šťastie podarilo. Sa im to podarilo veľmi dobre, lebo je tam čo sa týka vylodenia v Normandii, to je jedna fascinujúca operácia, lebo jednak je tam obrovská úloha domáceho odboja vo Francúzsku, ktorý naozaj aj vďaka spolupráci napríklad s SOI spôsobí rozsiahle škody na infraštruktúre, čo blokuje nasadenie napríklad obrnenej divízie, ak sa nemýlim, tak Das Reich, ktorá, ktoré trval presun smerom do Normandy podstatne dlhšie, ako keby neboli poškodené. Mm -hmm. Aby som iba dopovedal tých agentov, tak oni vlastne vysielali informácie, ktoré veľmi opatrne pripravovali britskí správodajcovia do Nemecka a s tým vlastne poskytovali ďalšie potvrdenia o tom, že... To, ten plán vylodenia sa netýka Normandie, ale týka sa tzv. Doverskej úžiny, mm. ktorá bola veľmi logická, lebo je to aj dnes, keď ide trajektom do, alebo ideš trajektom prepať do e, Veľkej Británie, do Spojeného kráľovstva, tak ten trajekt je primárne Doverskou úžinou z Dunkerku legendárneho, no. lebo je to najkračšia trasa. Čo je pochopiteľné, že v tých vyloďovacích plavidlách, ktoré naozaj... Ako v záchrante vojaká je veľmi dobre správená scéna, kde naozaj oni akože idú s tými vyloďovacími plavidlami a sú pod tvrdou palbou, takže ty chceš naozaj, aby tvoji vojaci v tomto nejakom rizikovom momente boli čo najkračšie. A to sa týka aj lodstva, ktoré tie plavidla sprevádza. Takže logické, že využiješ najkračšiu trasu. Lenže to si udomovali aj samotní Nemci a tiež oni strategicky uvažovali nad tým, že či by oni v prípade invaze išli to najkračšou cestou, ktorá bude zároveň najlepšie bránená. A cieľom spojencov bolo presvedčiť, že áno, spojenci sú ochotní toto risknúť, lebo chcú vlastne to toho najkračšou trasou a nie takouto zdlhávou až do Normandie. Mm -hmm ty si to už vlastne povedal, ale vráťme sa troška k tomu, lebo ja som si pri príprave k tomuto podcastu čítala niekoľko takých denníkov alebo výpovedí priamo účastníkov alebo teda vojakov, ktorí slúžili v tejto jednotke. Jeden z nich to tam tak veľmi pekne napísal, že študoval vtedy na výtvarnej škole vysokej a keď počul, že môže ísť aj takto pomôcť brániť vlast, že nemusí teda mať v ruke zbraň, ale štetec alebo teda kružidlo, pravítko a, a všetky tieto veci, ktoré k tomu teda mohli potrebovať, takže sa veľmi tak s veľkou vervou a nadšením prihlásil a potom tam napísal, že keby tušil, do čoho vlastne ide, tak si to dvakrát rozmyslí. Áno. <laughs> vieš, jednak je to, bola to pomerne náročná práca, lebo ich cieľom bolo simulovať prítomnosť okolo dvoch divízií, čo okolo 30 až 40 tisíc mužov. No. Takže si teraz predstavíš, máš tisíc vojakov, ktorí ale musia vytvoriť krytie pre dve divízie. Takže jednak je to aj náročná manuálna práca, lebo to ne, bohužiaľ to nebol len ten štetec, ale boli to presne aj tie krytie siete a potom, nie, ktoré nie sú ľahké. Áno. Tie drevené a, konštrukcie, drevené šermené... konštru... Ako to Je kopa. Uh -huh. Takže jednak to je náročné. A druhá vec je aj to, že naozaj to riziko bolo pomerne vysoké v tom, že cieľom bolo aj odvrátiť tú skutočnú napríklad potenciálnu delostreleckú palbu. Čiže na... pritiahnuť ako keby na seba. Presne. Tak pritiahnuť. Že tam, tam riziko bolo veľké s tým, že zároveň v prípade nejakého stretu je veľmi otázne, ako by napríklad zareagovali na nacistické jednotky na takúto formu ktoré povedzme, je trošku v šedej zóne, že teda v tom, v tom spravdajskom svete, by som povedal, aj, aj čiastočne. Ustí Ja že... klamem. Áno. <laughs> Dobre, vráťme sa ešte teda k tej Normandii, lebo to je v podstate najväčšia, aj najznámejšia operácia. A ty si vlastne hovoril, keď sme si robili teda prípravu o operácii Fortitude. Áno. Poďme k nej. Operácia Fortitude, ona vlastne je zložená z dvoch takých základných celkov. Cieľom je, už som to dneska viackrát spomínala, presvedčiť teda naozaj to nemecké velenie, s tým ale, že tá Ghost Army to už je ten moment, kedy sú spojenci v Normandii, keď sme sa už rozprávali. Ano, ano. Ale cieľom ešte predtým je presvedčiť o prítomnosti práve v okolí spojeneckých jednotiek, v okolí Doveru ano. a v Škótsku. Boli dva totiž dve, dve smery, časti. Ja. A teda to Škótsko spomeniem skôr, lebo to je také podľa mňa O tom anglickom možno mnohí poslucháči počuli, ale mm. to škótsko je v tom, že oni sa snažili Nemcov oklamať, že jeden z možných cieľov tej hlavnej invázie, lebo my to veľmi často vnímame, že je invázia ako keby len do Normandie, lenže predtým už prebiehajú boje v Severnej Afrike, v Taliansku, na Sicílii, takže toto je hlavn hlavná invázia, aby som to tak skôr nazval, ale mm. tie nejaké menšie invázie, ktoré už zásadne oslabili silu nacisticko-nemeckého satelitov a spojencov už boli predtým. A cieľom bolo teda to je Fortitude North, teda sever, presvedčiť, že síly budú útočiť na Norsko a vlastne bude sa oslobodzovať Európa zo severu smerom na juh. Cieľom bolo vlastne presvedčiť, že Velenie sa nachádza v okolí Edinburgu a odtiaľ bude smerovať aj hlavná invazia, invazná sila na, na Norsko. Druhým bol teda Fortitude South potom známy aj pod krytým názvom Quicksilver, kedy vlastne cieľom je presvedčiť, že sa spojenecké invázne jednotky nachádzajú práve v tej časti, ktorú Nemci veľmi dobre chápali, že v prípade, že tu budú dizlokované mm -hmm. spojenecké jednotky, teda okolí Doveru, teda ju, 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 mm -hmm. južného Anglicka, tak práve tu sa vlastne budú kon, koncentrovať síly na prípadný útok na pás de Kalae, moja francúzčina je veľmi zlá, takže sa ospravedlňujem posluchačom za výslovnosť, ale teda práve na ten priestor, kde oni očakávali. Treba si totiž uvedomiť, že Atlantický vál nebol dobudovaný celý. Tam bolo treba prioritizovať nejaké časti, lebo iba aby sme si uvedomili československé opevnenie, ktoré my tak často vlastne spomíname v medzivojnom období alebo pri diskusiách napríklad o prijatí alebo o tom, či sme mali ústupy pri Mníchove alebo nie, bolo odhadované, že sa dostavia v polovici 50. rokov aby sme si vedeli predstaviť, že koľko trvá vybudovanie takéhoto obranného valu. Samozrejme, tá situácia aj vďaka využívaniu nutených prác, otrockej práce pre nacistické Nemecko bola trošku iná, ale zase ten priestor toho atlantického valu bol naozaj rozsiahlý a naozaj, keď to zoberieme do toho maxima, tak siaha naozaj od toho Nórska až po Francúzko, francúzsko španielské hranice. Takže ide naozaj o tisícky kilometrov a bolo treba prioritizovať, že kde sa sústredené naozaj či už jednotky, ale aj nejaká kvalitnejšia obrana, výzbroj, výstroj, o, dostavené opevnenie. To bolo všetko veľmi dôležité a spojenci samozrejme chceli, aby to Nemecko použilo na tom priestore, kde sa vyloďovať nebudú. A čo sa im aj podarilo? Posledná otázka. Existuje vôbec nejaká štatistika, koľko asi uh, vlastne títo vojaci, hovorili sme, že ich bolo asi 100 dôstojníkov, asi tisíc členov teda uh, mužstva, uh, dokázali zachrániť, respektíve aké, uh, aké, aký ten prínos reálny uh, pre, tú, pre tú, armádu vlastne bol? Priznám sa, že o existenci takéto štatistiky ja neviem, ale sú isto aj s tým, že na nejakú relevantnú štatistiku ty potrebuješ pevné dáta. A to je vždy problém v nejakom, nejakom kvantifikovaní správodajskej aktivity. Mm -hmm. Lebo to nemáme my ako doká ako, po, ako dokážeme kvantifikovať pomílenie sa vrchného velenia. Mm -hmm. To ako, milé rád by som poskytol nejaké čísla, ale tu je dôležité to, že, vlastne, že sa podarilo vlastne oklamať ich a podarilo sa im nasadiť alebo teda vyslať jednotky do zlého priestoru. Teda, že Nemci vyslali jednotky Aj. do zlého priestoru. Ale nejaká kvantifikácia veľmi pochybujem. Na druhej strane si treba uvedomiť, že vylodenie v Normandii v prípade, tu by som ešte raz zdôraznil, že to ide naozaj komplexné prepojenie viacerých aktivít bez dvojtých agentov, bez aktivít odboja, bez aktivít v spravodajskom svete aj z tejto šedej zóny týchto Ghost Army príslušníkov by mohlo vyzerať podstatne zložitejšie a historii by nemal rozprávať ako o tom, že čo by bolo keby. Okay. Yeah. Na druhej strane myslím, že som teraz v takej tie šedej zóne, pretože napríklad jeden z plánov Ervina Romla, ktorý mal na, ktorý, ktorého, ktorý bol jeden z tých generálov, ktorý mal na starosti o obranu. Pri, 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 obranu Atlantického valu, tak on zastával teóriu, uvedomoval si v tom čase už limitované hospodárske možnosti nemeckého vojenského priemyslu, ale on zastával teóriu, že rozhodujúcich... Vlastne pri výlodení bude rozhodujúcich prvých 24 alebo 48 hodín. Mm. V tom momente, ako sa spojencom podarí vytvoriť ako keby ten prienik na európsky kontinent, tak si uvedomil, že bude veľmi ťažké ich vytlačiť už z územia. Zároveň si však ale uvedomoval, že v prípade neúspešného výlodenia, lebo výlodenie v Normandii nie je jediný pokus spojencov dostať sa do Európy. Máme pokus, tzv. výlodenie v Deep, ktoré skončilo naozaj tragicky. Samozrejme išlo o operáciu podstatne menšieho charakteru, ale aj v tejto operácii sa potom spojenci poučili. Ale aby som sa vrátil k tvojej teda otázke, tak kvantifikovať to nevieme. Na druhej strane ich činnosť umožnila to, že vlastne sa spojenci, spojenci vytvorili to územie, na ktorom sa mohli zhromažovať a postupne dobíjať alebo oslobodzovať európske územie. Ďakujem ti veľmi pekne, že si nám teda o Ghost Army prišiel aspoň takto v krátkosti porozprávať. Je to určite veľmi zaujímavá téma, ktorá sa teda týka druhej svetovej vojny. A ak vás zaujímajú témy histórie, stante sa fanúšikom nášho facebooku KSK, pretože tam máme naozaj množstvo historických tém, ktoré sú či už slovenské, alebo aj takéto svetové, ale ktoré sa rozhodne stále teda týkajú histórie. Ďakujem ti ešte raz, že si prišiel. Ďakujem, že ste nás sledovali a počúvali. Dovidenia. Ďakujem za pozvanie.